začalo kvitnúť už aj jablone, púpava, trnky, tak včely nosia nektáru 106. No a idem skúsiť včely znova rozšíriť. Hlavne kvôli priestoru a kvôli zabráneniu rojeniu sa. Ako som spomínal, nemám nič proti rojeniu, ale kto to bude tie roje chytať a ani snáška nebude taká. A matky mám mladé a ak tak ich znova vymením pomocou oddelku. No a tuto som už jedno rozšíril. V spodnom nástavku sú medzistienky, súše, jeden plást s peľom a 2 plásty s plodom. Myslím, že tie 2 plásty by mali stačiť. Problém môže nastať len v tom, ak príde prudké odchladenie dlho, tak matku to môže zabrziť plodovať, ale včely sú celkom silné, no a tie 2 plody, či tie 2 rámiky s plodom by je mali pomôcť vyhrievať ten spod, to hniezdo. No a tu druhý nástavok nízky, tam som dával medzistienky súše, medzistienky už sú skoro vystavané. Tu je vysoký nástavok, kde som prehodil z dola plod a ostatné prázdny priestor som vyplnil súšami. A hore je nízky nástavok, ktorý som prvý rozširoval, ktorý som dal vlastne plod, ktorý bol dole, tak týmto nastavkom som ho dal hore. Ten už je všetok zaviečkovaný a niečo je vyliahnuté. No a idem skúsiť znova to isté spraviť s týmto včelstvom, ktoré je tiež celkom silné. A toto tretie je slabé, tak tým pridám slabšie, pridám iba nízky nastavok. Pozeral som podložky a naozaj asi som to liečivo dal zbytočne, alebo klieštíkov. No našiel som v jednom 2 padnutých, ale ani ostatných ani nie. Takže asi sú všetky, ak sú tam nejaké klieštíky, sú asi všetky ešte teraz v plode, tak to bolo asi moc už neskoro. S tým liečivom s kyselinou šťavelovou, tak to skúsim tak potom ešte v lete, alebo na budúce dať skoršie. Tie pásiky. Včely stále stávajú aj na tchnáku. Tuto je nízky nástavok s plodom, ktorý bol dole na vysokom nástavku. Pozerám, že ramíkov som dal 9, tak trošku ich rozšírili a pozerám, že sú biele, takže stávajú. To je jedno zo znamení, že je nejaká znáška a že stávajú. Toto boli ramiky zo spodu. No, to bolo trochu trúdeho plodu a trošku plod už je vyliahnutý, už sú tu iba trošku. Bunky sú zanesené celé nektárom, takže znáška je z tých ovocných kvetov, ovocných stromov a z úpavy. Vrby kvitli. Už vidno, ako to rozšírili, to hore je vyliahnutý plod a tu aj peľ, čo bol z dola a bunky zanesené nektárom. Cítiť od včiel takú vôňu, presne na jar to vždycky býva taká trochu plod a ten nektár, tak cíti to aj z ďalšia už tie úle, ako to pekne vonia. Vždycky na jar, keď je znáška, to tak cítiť, neviem, ten med neskôr, čo je už tak necítiť ako tento kvetový. Možno to aj ten plod tak vonia. Tuto bola medzistienka aj vystavaná, tiež zanesená. Takže vypadá, že tu je plod vyliahnutý a nosia nektár. Aj tečie, takže nevýhoda je v tomto rozširovaní takomto na medzistienky, že tu na Orave príde vždy ochladenie a zasa hlásia nejaké ochladenie, tak dúfam, že im to až tak neublíži. Ak bude dlhšie trvať, tak im bude musieť asi trochu podnecovať
sirupom jednak jednej v malých dávkach, aby stále vlastne pracovali a dole vystávali medzi stienky a matka mohla klásť, lebo inak by ich to strašne zastavilo. Takže minulý rok to tak bolo. Tak poďme ďalej. Tu vidno, medzi stienku krásne vystávali a teší ma to hlavne aj kvôli tomu, že som robil svoje medzi stienky a nevedel som, či to budú dobré, lebo boli hrubšie, ale pozerám, že im to nevadí a pekne stávajú. Tak som rád. Medzi stienky. To bola súľa, ale tu je tiež zanesená nektárom. To bol prázdny nástavok, takže nektár prúdi, včely nosia. A to jarná značka býva takedy môže byť silná, hlavne spúpáva v počasí, ale ak nebude počasí, tak takedy ani nie je žiadna značka na jar. Čiže medzi stienkami, to bola asi len taký prúžik, lebo tu postávali trudie dielo, tak to bol asi prúžik pásik medzi stienky. Tak to som im tak dával, vystávajú, ale to nevadí tu. Tu nie je ani drôtik, takže tu bol len prúžik, pásik medzi stienky. Pozrieme ešte tu. Tiež zanesené nektárom. Tento nástavok nízky im nechám na spodku a tým vlastne by som, a tu dám plod do vysokého nástavku, tým by som oddelil ten matku od plodu. Plodu len bude musieť urobiť potom prehliadku v tom vysokom nástavku, či nevystávajú náhradné matečníky, lebo už budú oddelené materskou mriežkou a týmto nástavkom nízkym. Takže budú mať slabšie spojenie s matkou a môžu sa cítiť osirotené a postaviť na plode, ktorý dám tu do vysokého nástavku náhradné matečníky. No. Trošku to je prasnejšie. Tie pásiky z kyselej nošňave lohovno. Teraz idem skúsiť nájsť matku, ktorú chcem nechať dole. Nechám im tu súž, rámik s peľom, 2 rámiky s plodom, súž a tu by som dal aj medzi stienky. Tak to vlastne matka môže klásť, bude mať viacej priestoru, nebude mať tu vlastne ani zásoby. Tak by možno, keď sa rozchladí, až tak nemyslela na rojenie. A keby sa chceli aj rojiť, tak by už matečníky budú iba tu dole. Viem, že tu hore nie, takže ľahšie by som robil aj prehliadku. Nevýhoda, že sú to tieto vysoké nástavky ťažké na chrbát. No, nízke nástavky by boli trošku lepšie. Niektoré včely sú slabšie, ale tieto vypadajú byť dosť silné na to, aby som ich mohol znova rozšíriť, lebo aj ak sa ochladí a včely zosilnejú ešte viac, tak pôjdu asi do rojenia. Takže radšej to spravím takto. Tu je plný rámik plodu, trochu zásob. Takže ak tu nie je matka, tak tento prevesím hore do hodného nástavku. Tu je plod, zásoby, čerstvo donesené zásoby, trochu peľu.
A chcem aj tak urobiť, že by som všetky tie staré plasty dal hore, vlastne takto vymením aj dielo, boli by na nových plastoch kvôli ozdraveniu. Dobre je si matku poznačiť, dobre, že kým sú ešte slabšie včely, lebo potom už matku nikto nenájde. Potom už iba treba presypávať včely, ale nerad. Keby som tú matku nenašiel, tak ich musím presypať dole a dať, vybrať plot, presypať dole a cez, matka by ostala vlastne dole a cez potom riešku by sa vrátili včely ku plodu, no ale vlastne sa mi to takto robí, nájdem matku, aj keď nemám tých včiel až tak veľa, že by som sa nemohol s nimi trošku pohrať. Tak tu je peľ, plot, trochu zásob nanesených. Takže toto by som im asi nechal, tento rámik, kvôli tomu plodu a peľu hlavne. Ale na kraj dám asi rámik zo súš, čerstvo vystavanú súš. Mali trošku vlastne, tam môže matka klásť a mali by vlastne od tej steny oddelené. Necháme plot a peľ. Musím nechať plot, lebo keby som tú matku nechal len na medzi stienkach, tak ju to strašne pribrzdí a nebude stavať. A kým to vystavajú a nebude klásť, matka by nekládla, a kým by to vystavali, zohriali to hniezdo, tak by už to strašne prebrzdilo. To je tiež celý plodový rámik, krásne zaplodovaný. Plod vypadá byť súvislý, trochu peľutuje a trochu naneseného nektáru. Ten tiež prevesím hore. Tu máme rámik, tu máme tie kyselinu šťavelovú, ale tu kyselinu šťavelovú, tie pásiky kyseliny šťavelovej začali vyhrízať. Ale ešte sa možno im to ešte dám na chvíľu. Oni už to vyhrízu. Tu je plot. Tu už hore začali aj trúde bunky stavať, nemali asi kde. Tiež zavičkovaný plot. No už matka všetko zakladla, zavičkovali. Tu aj matka. Ja som značil, len neviem, tá bodka tu dlho nevydrží, ale tento rok by mal vydržať. Takže ešte im tento zavičkovaný plot s matkou nechám dole. No a sú tu dva ramiky s plodom. Dáme súš. Tu je peľový rámik, dva rámiky s plodom, súš. Ostatné rámiky môžeme vybrať s plodom. A robíme miesto pre matku. Tiež zavičkovaný plod. Tak. Rámiky z kyselina šťavelová sa rozpadli. To je trúdy plod a peľ, ale ty dám tiež hore. Pomaly im budem klásť medzi stienky.
dám im ešte jednu súž. Matka vlastne už môže sa rozklásť. Matka sa môže hneď rozklásť. Raz, 2, 3, 4, 5 rámikov a teraz 5 medzi stienok, ale mám tu aj jeden stavebný, tak im dám aj ten stavebný. Možno môžem časom, ako mi poradili, aj v komentári vyrezať, ak tu spraví a trúdi plot a tak to vlastne chytiť klieštikov. A bude to matku držať, vlastne aj tu klásť. Takže medzistienka, stavebný rámik. A 3 medzistienky. 2, 3. Takže je tu 4 medzistienky, jeden stavebný a tu sú dve súše, plot a tu je peľ. No, uvidíme. Ak máte nejaké iné skúsenosti s týmto rozširovaním a protirojem patrením, tak kľudne sa podielte. Mám ja rád, sa to tiež učím. Tu je nízky nastavok s vystávanými medzistienkami, súšami a je tu trochu nektáru nanosené. A takto vlastne som oddelil hniezdo s matkou a vystávaným plodom. Len tu máme, tu im teraz pridám vystávaný plod. A nie je tu ani moc neviem, jeden rámik, 2 rámiky s mladým plodom, takže by tu nemali ani veľa materských matečníkov vystavať. Takže tuto dole je matka. Predelil som ju nízkym nastavkom s vystavanými medzistienkami. Tu je vysoký nastavok s vystavaným plodom. Doplním súšami. A rozmýšľam, že im dám tiež 9 rámikov tu iba. Keď sa vyliahne plod, tak môžu ich zaniesť nektárom, ak bude znáška, ak bude počasie. A bude sa mi to aj ľahšie vyťahovať a jak dám výklz, tak včely lepšie zlezú dole. Ďalšia nevýhoda je to, že ten úl je dosť vysoko. Budem musieť robiť asi z rebríka. Tak, ešte raz. Matka s medzistienkami a plodom, tu nízky nastavok s vystávanými medzistienkami, súšami a už doneseným nektárom. Tu som prevesil vysoký nastavok s plodom a doplnil som súšami a hore pridám nízky nastavok kde je vyliahnutý väčšina plodu, zavičkovaný plod a už nanesený nektár, teraz žiadnej znášky. Takže takto to zatiaľ vypadá, no a uvidíme, ako to bude pokračovať. Vyššie už určite nechcem dávať a ak sa tento plod vyliahne a nebudem mať ešte dovtedy matečníky, tak znova možno dám plod hore, ak bude na to počasie a znáška. A tento horný nastavok dúfam, že zavičkujú dovtedy a ho dám preč a vytočím med jarný. Potom po jarnom mede bude prestávka, ešte by mal hloch kvitnúť a potom začne kvitnúť malina a možno medovica a to by mohli zaniesť tento nastavok. Ale to sú iba také
plány a človek plánuje a príroda to všetko zmení. Tak tu máme dva úle rozšírené, robené protirové opatrenie. Len na Orave to je tak, že môže prísť zlé počasie hocikedy, môže znáška skončiť hocikedy, príde mráz, vymrzne aj malina a môže to byť všetko zbytočne. Ale aspoň sa hádam nebudú rojiť a dačo nektáru bude, lebo minulý rok nebol ani jarný, aspoň ja som nemal ani jarný, ani letný med. A tuto mám ešte rámik, tu mám úľ, do remu dám ešte nízky nástavok. Kvitnú trnky, ale včela iba kde tu, modých tu nepočujem. Začína kvitnúť púpava a kvitnúť čerešne. Hrušky. A už začínajú aj jablonky kvitnúť, počuť aj včely v nich. Aj lesné jahody dokonca kvitnú. A na nich asi včely moc nelietajú. Vzadu vidno kvitnú trnky. No a potom po ovocných stromoch budú ešte kvitnúť hlohy, ak viem tu po okolí. A potom bude prestávka, väčšinou v tej prestávke sa včely roja. A potom už maliny sa začínajú nalievať tu. Už ešte kvitnú za chvíľku. Asi všetko kvitne skôr ako zvyčajne a naraz. No uvidíme. A po odkvitnutí malín ešte kvitnú, to bude niekedy v júni, nejaké kvety na lúke a v lese a potom už nie je nič, jedine jak medovica. Uvidíme, ako dopadne tento rok.